Čakajú nás posledné dva zápasy kvalifikácie. Prvá otázka sa bude týkať hráčov, ktorí tu sú. Či máme nejaké zranenia, prípadne či sa ešte čaká niekoho príchod? OK, we had some problems for making the nomination because of the injured players. Even we send the 35 list to Mali sme menšie problémy so zložením nominácie pre zranenia hráčov. Už sme mali poslaný zoznam hráčov pre EHF, no deň po deadline pribudli ďalšie správy o zraneniach a hráčoch, ktorí budú chýbať. Ale v poriadku, popasovali sme sa s tým a snažili sme sa spraviť maximum. By now we miss Potisk and Juriš in the middle. Momentálne nám chýba Potisk a Juriš do stredu, Kravčák a Luky Urban na ľavý kraj a Marek Hniďák, ktorý je chorý, a Erik Fenár má maturitu. Takže môžeme povedať, že to bol poriadny Tetris v snahe poskladať zostavu. Ale máme dostatok hráčov, hoci niekoľký kľúčový tu nie sú. Koľko hráčov je momentálne na zraze? We have 18 players. Erik will come. Máme 18 hráčov. Erik sa pripojí v stredu po maturitách a Martin Straňovský nás následne opustí. Máme teda dostatok hráčov na to, aby sme s nimi pracovali. Povedzte nám viac o náhradách za zranených hráčov. Slobodu a Ďurkoviča sme zvolili na zadné posty, ráta sa tam aj s Mikulášom Kučerom a Tomáš Urban bude hrať ako spojka aj krídlo, kde ho momentálne potrebujeme. Nikita pôjde do útoku, takto dávame dokopy riešenia z toho, čo je k dispozícii. Sloboda teda je k dispozícii. Sloboda sa k nám pridá dnes na večerný tréning. Taktiež mal nejaké študijné povinnosti, keďže musel absolvovať nejaké skúšky, ale dohodlo sa to s učiteľom a teda je s nami. Aké sú plány a čo vás čaká pred zápasom s Norskom? To je naozaj dobrá otázka. Pred zápasom máme naplánované 3 tréningy. Pokúsime sa nastaviť systém pre tú zostavu, ktorú máme k dispozícii. Nemáme veľa času, čo je smutný fakt. Napriek tomu sa ho pokúsime využiť čo najefektívnejšie, aby sme boli na zápas čo najlepšie pripravení. Ako treba proti Norsku hrať, aby sme boli úspešní? Good question. Also. Okay, for me the key against Norway, we already knew before that the qualification was. Ďalšia dobrá otázka. Už po žrebe kvalifikácie sme vedeli, že to bude ťažké a sú pred nami duely s mimoriadne ťažkými súpermi. V každom jednom zápase sa pobijeme o čo najlepší výsledok a následne sa budeme sústrediť na ďalší. Dôležité je pripraviť týchto mladých hráčov na budúcnosť. Máme možno najmladšie mužstvo z celej kvalifikácie, čo v princípe nie je zlé. Sú to dobré správy, pretože tým bude naberať skúsenosti a dá sa s ním pracovať dlhšie. Šanca na postup existuje, kým vychádza matematicky. Budeme bojovať, pôjdeme do toho naplno a pokúsime sa spraviť čo najlepšie výsledky. We will try to go for this and to face the opponents and to look for the best results. The key of the game will be. Z môjho pohľadu bude kľúčové nezbierať veľa strát, nedovoliť im nasadiť vysoké tempo a skôr sa pokúsime presadiť pomalší priebeh hry. A pevný musíme byť v obrane. To sú aspekty, na ktorých hodláme pracovať. We are used to. We will see. And also to be focusing our defense. We expect to do our best on this and we'll try to. Rozlúčkový zápas svoj, sme sa dlhšie o tom rozprávali, teraz to prišlo. Aké sú pocity posledným zápasom reprezentácií? Tak pocity sú dobré, na každý zápas sa teším vlastne a ten posledný zápas je o to lepší, že sa hrá proti atraktívnemu súperovi, proti Norsku. No a nie som si celkom istý, koľko budem hrať, lebo sme sa rozprávali aj s trénerom a pred dvoma týždňami vlastne sa mi stalo také menšie zranenie. Ale hovoril mi, že určite ma na súpisku dá a minimálne na lavičke sedieť budem, ale celý zápas hrať nebudem určite. Popravde povediac, ja som sa s trénerom rozprával, ak nastúpil do funkcie, že vlastne dostal dlhoročnú zmluvu, tak som mu aj povedal, že nech pracuje s mladými, že už vlastne nie, že by som tu nerád bol, ale dal by som priestor mladším hráčom a takže už to trvá dlhšie, potom už aj po prvých zápasoch s Norskom a so Srbskom som mu povedal, že vlastne, jak sa dohodneme, on by bol rád, kebyže túto kvalifikáciu dokončím, tak som tu posledné dva zápasy kvalifikácie, tak dúfam, že sa nám podarí uhrať čo najlepšie výsledky, aby sme mohli postúpiť.
Čo na hru? Čo môže platiť silný super? Čo si ty myslíš, že aby sme boli úspešní alebo uhrali dobrý výsledok? Tak v prvom rade tiež neviem, v akej zostave dojdu. Som počul, že určite neprídu kompletní. Tak aj keď neprídu kompletní, tak podceniť, tak určite Norov sa nedá podceniť, ale jednoducho makať, tak jak proti tým Fínom, možno v prvom polčase nám to nešlo, ale v druhom úplne s chalanom išlo, aj keď sme veľmi neprestriedali tú lavičku, chalanom sa darilo možno vychádzať z tej obrany, chytal tam brankár vynikajúco, takže keď tieto dve veci nám budú vychádzať, tak dúfam, že by sme mohli uhrať dobrý výsledok. S výnimkou toho zranenia, tak je to v podstate ideálny rozlúčkový okamih alebo aj tá situácia, lebo futbalisti, čo by dali za to, keby sa v ostrých zápasoch mohli lúčiť, ty sa lúčiš v ostrom zápase, silný súper a zdá lepšie, najlepšie, alebo vylepšiť sa to už dá iba tým, keby sa v zámkoch hralo, nie? Že by v podstate viac sa to vylepšie. Tak ja som veľmi rád, že niečo takéto sa pripravovalo, veď už dva týždne to beha v médiách alebo na internete. Celkovo ja nie som až za takéto veci, ale rozhoduje za to niekto iný a tak teším sa, je to posledný zápas, je to dobrý súper, možno by som si predstavoval, že by som viac hral tento zápas, lebo určite to nebude toľko, koľko by som chcel, no ale príde veľa ľudí aj zo zámkov, určite rodičia, moja rodina, počul som, že teda dojde určite veľa ľudí, takže teším sa na to a ja si myslím, že už došiel, prišiel ten správny čas. Ešte si pomôžem tým futbalom, nedávno sa Marek Hamšík lúčil s reprezentáciou a my sme sa stále pýtali, že ako je na tom s emóciami, že či ich vie udržať na úzde a takto, tak v tom najlepšom slova zmysle, si plačko, že sa čaká, že sa to tam niekde roztrhne to vrecko? Tak v niektorých momentoch určite, ja neviem, keď sa mi narodila dcera, alebo nejaký dobrý moment sa stal v rodine, tak určite som si aj poplakal, ale neviem, nechám sa prekvapiť, som sám zvedavý. Čakáš to stredu, že to bude emotívne? Tak emotívne to určite bude, ale skúsim sa udržať. Najlepší okamih v repre, ja viem, že ťažko to vybrať, lebo vy ste boli tá zlatá generácia, čo bola na Eure na svete. Vedel by si niečo vybrať, že wow, toto je to? Tak určite tie majstrovstvá sveta asi v Chorvátsku. Tak oni tie zápasy, hlavne kvalifikačné, keď sa postúpilo na tie majstrovstvá Európy, či majstrovstvá sveta, boli vynikajúce, tam sme sa akože tešili veľmi, len škoda, že toho nebolo viackrát. Máš nasledovníka, Straňo, keď sa pozeráš na tých mladých chalanov teraz, čo sú v repre? Ja si myslím, že s krídlami nie je až taký veľký problém. Jasné, kvalitu. Stále hovoríme, že nemáme kvalitu, nemáme hráčov, nemáme mladých hráčov, ale pár šikovných hráčov, ja som tu napríklad v reprezentácii videl a podľa mňa majú budúcnosť. Tak dúfam, že takýchto vyrastie viac a jak som hovoril, krídla máme slušné. Okrem toho, že si hráčom ešte stále aktívnym, si už aj trénerom s licenciou. Uvažuješ možno do takej ďalekej budúcnosti nad tým, že by si sa do národného týmu raz vrátil? Tak to je ťažká otázka. Máme toho aj teraz doma dosť. Síce tú licenciu mám a jedna vec je tá, že ja zo Slovenska akože ísť do zahraničného klubu trénovať neplánujem určite. A na Slovensku, že by nejaký klub vytvoril trénerovi profesionálne podmienky, to možno tak prešlo, ale takže na Slovensku je to dosť zložité. No. Dobre, ale repre by si sa možno niekedy vrátil, keby prišla ponuka zo zväzu? To aj áno, to by možno aj tak časovo vychádzalo kvôli tým veciam, čo máme doma. Takže to by bolo fajn. Ja som aj v minulosti hovoril, že veľmi by som chcel pomôcť slovenskej hádzanej aj mladým hráčom, takže kľudne, keď bude nejaká šanca alebo ma oslovia, možno aj k mladým by som išiel. Tak máme dvojzápas veľmi ťažký. Nori nás čakajú doma, jeden z top tímov Európy, všetci dobre vieme. Hrali sme s nimi už na domácich majstrovstvách Európy. Myslím si, že sme tam odohrali dobrý zápas. Nori sa nemohli nejako šetriť proti nám, myslím, že sme vtedy na nich veľmi dobre vyleteli a zo začiatku nám aj veľmi dobre fungovala obrana. Takže pokúsime sa ich aj teraz zaskočiť a
Ako som povedal, dúfam, že bude plná hala, dobrá atmosféra a užijeme si to. Čo ty vieš, ak je to organizovať defenzívu proti Sagosenovi, tak čo sú také najväčšie úskalia toho, tej norskej ofenzívy? No, tak protiútok, to je úplne v prvom rade, musíme s nimi behať. A hlavne nemôžeme hrať s nejakou zaťahnutou ručnou brzdou, nemôžeme sa na tie mená nejako moc sústrediť. My vieme, akú kvalitu majú, ale tie súboje jeden na jedného proste musíme so vstyčenou hlavou viesť a snažiť sa ich vyhrať. Samozrejme, že pracujeme na obrannom systéme, ktorý je viac otvorený, prichádza tam teda viac tých situácií jeden na jedného a samozrejme tieto izolácie musíme zvládnuť a komunikovať spolu a bojovať ako jeden tým. Tréner hovorí stále o tom, že dôležité je pripraviť tých mladých hráčov do budúcnosti. Vy ste ale skúsení hráči, ktorí ste prišli z Eura, dá sa povedať, ktoré bolo v lani. Čiže ako to vy vnímate, že na jednej strane je tu šanca z toho tretieho miesta stále postúpiť, ak sa dosiahnu dobré výsledky a samozrejme, ak to aj v tých ostatných skupinách bude dobre vyzerať. Ale na druhej strane sú tie slova trénera, ktorý hovorí, že teda dôležitá je tá príprava do tej budúcnosti. Tak to sú dve veci, s ktorými sa každý reprezentačný tréner a každý reprezentačný tím musí vysporiadať. Každý chce výsledky, každý chce zabudovať nových hráčov, takže snažíme sa to aj tu robiť nejako ruku v ruke, lebo vieme, že mladí hráči sú naša budúcnosť a keď nádej na postup ešte stále žije, tak aj ten tréner, vlastne aj my všetci, musíme nájsť nejaký kompromis medzi tým, aby sme tých mladých hráčov naozaj zapracovali do týmu, ale aby sme aj napriek tomu dokázali byť úspešní. A Slovko Stráňovi, keď zapoviem, máte Stráňovský, čo ti napadne? Tak jeden z najznámejších hádzanárov, musím povedať, že aj vo Švajčiarsku, v Nemecku ho ľudia poznajú. Nie je veľa slovenských hádzanárov, ktorých teda aj v mojom klube veľmi dobre poznajú. Pochodil európske top kluby, hrával v Bundeslige, hrával v Barcelone, hrával v španielskej lige, takže je to naozaj skúsený borec s množstvom reprezentačných štartov a gólov. Takže ja sa vždycky teším, že si s ním zahrám a dúfam, že mu to teda vyjde v stredu. Vítaj, naspäť vlastne naposledy si reprezentoval na európskom šampionáte doma, vracaš sa do reprezentácie, aké sú pocity? Tak ja mám z toho veľmi dobré pocity, zase sa cítim fyzicky lepšie, takže som si povedal, že opäť tu rád prídem, vlastne prvýkrát pod novým trénerom, takže samozrejme aj z mojej strany veľké očakávania. Súperov máme ťažkých, súperov sme si nevybrali, takže dva ťažké zápasy pred nami. Vlastne môj plán bol už vrátiť sa proti Fínsku. To sa nepodarilo, takže teraz som pripravený a verím, že budem môcť pomôcť. V akej si forme a v akom zdravotnom stave si? Hrali ste teraz ťažké zápasy a dokonca včera ste hrali? No, vo štvrtok a včera, takže fyzicky riadne vyťažený, samozrejme po ceste, takže už sme to riešili vlastne aj s trénerom, takže začnem trošku ľahšie, nie z hurta, ako ostatní chlapci, ale si myslím, že tento plán proste musíme takto dať, aby som potom na stredu bol pripravený. Čo si ty myslíš, že môže platiť? Čakajú na silný Nori, jedno z najlepších mústev v Európe, čo na nich môže platiť, aby sme urali úspešný výsledok? Tak ja si myslím, že tento systém, ktorý tu je preferovaný, ten je veľmi slušný a že týmto môžeme viacerých superov zaskočiť. Budeme musieť hrať odvážne, budeme musieť hrať samozrejme našou silnou stránkou, musia byť takisto protiútoky a ľahké góly, pretože na postavenú obranu, ako vieme už aj posledné roky, sme sa dosť často proti týmto silným superom trápili, takže ja hovorím, že určite využiť našu rýchlosť a dávať tie ľahké góly. Očakávali sme to a potvrdil to aj tréner teraz v rozhovore, že ťa bude využívať aj na poste pravej spojky, ako si trúfáš, že budeš alternovať krídlo spojky. Počujem prvýkrát. Dozvieš sa na prvý? Dozviem sa zrejme, na prvom meetingu. Mám už aj s týmto skúsenosti, takže OK, samozrejme je rozdiel klub a je rozdiel medzinárodná úroveň, takže toto je ďalšia vec, ako to bude fungovať aj s týmto novým systémom, ktorý tu je. Je to viacero otáznikov za tým je, ale verím, že sa tejto situácie zhostím dobre a že budem môcť aj na tomto poste pomôcť.